Takže čus ľudia u nového videa. A dneska to máme tú hru, že Supermarket Together čas 3. A dneska by sme mali mať už konečne tých employees. Ale keď som to pozeral teraz, tak mne sa tam zabugovali, že ľudia. Lebo tam bola veľká rada, jak ten čakali na ten checkout. Tak tam bola veľká rada a oni sa sekli. A ono to vlastne potom nechcelo ísť, že nechcelo to, aby to checkoutovali, že ten tovar to nám nedávalo. Takže my sa môžeme vrhnúť na to. Dáme load store, continue. Dobre, ľudia, takže sme v hre. A je vidieť, že už to tu není sú tí ľudia, takže to je dobré. Máme tu 0 franchise point, ale síce pozrite sa, čo máme. Takže my keď pôjdeme sem a pôjdeme, že hire, treba z tohto, tento je dobrý. Bude sa volať gay hire. Yes! Máme ho! Cashier. Dobre, takže teraz, kde si cashier? On tu není. Dobre, kedy príde? Kedy príde? Yes! Čo? Yes, ľudia. A viete, čo to znamená? Že my budeme mať čo skôršie tieto a naša firma sa bude stále zväčšovať a zväčšovať. A tým pádom budeme mať väčšiu a väčšiu firmu, ale je closed. Prosím vás, ľudia, je closed. Čo tu robíte, prosím? Ale ty kokšu. No. Dobre, takže for this day, end of working day 4. A možno, že máme teraz znovu ďalší franchise point a my môžeme ísť na to. Takže, pôjdeme dovnútra a možno, že máme ďalší franchise point. Škoda. Dairy Products 1, ale škoda, že ho nemáme. No, koľko máme? 680. Tak ja doplním nejaké veci, pretože nemáme pomaly. A potom čekneme ceny. Dobre, ale my tu už máme nejaký salary, takže pay zaplatené. A toto dáme sem. Zoberieme si cukor. Takže doplníme všetko a uvidíme sa. Dobre ľudia, takže sme tu, ja už som to tu všetko nastakoval. A ja by som si išiel kúpiť ešte nejaké veci, ale ešte predtým otvoríme obchod, dáme open a máme open. Takže si čekneme ceny, takže tuto je normálna market, to máme dobre túto cenu, lebo tam je market price, že 2,25 a cena naša, ktorú ponúkame našim zákazníkom, je 2,61, čo je dobre. Aj toto je dobre, to je síce o 30 centov, takže dám 75. Teraz by to malo byť presne také dobré. Toto by som dal o 10 centov menej. Takže toto dáme o 10 centov menej. Takto. Tieto jogurty dobré. Potom toto dobré. 2,40. Dobré. A toto dáme menej, pretože možno, že išli ceny dole. A to je pre nás zlé, pretože my potrebujeme viac peňazí. A toto dáme za to 4,55 o 50 centov viacej. Toto dáme viacej. Takže toto dáme na, čo ja viem, 35. Toto 2,8. No, za 3 eurá to dáme, dobre? Alebo, no, tak. Môže byť podľa mňa 2,50, dobre. Toto môže byť. To je okolo 60 centov v profite. Toto by som dal, že na 60. Nie, toto som chcel dať na 60. Dobre. Takže tuto dáme salt. Neviem, čo je to labajné, alebo čo to je, ja neviem, čo to je. Toto stojí 50 centov na dobre, to môže. A dáme viacej, lebo prečo nie. Tak, a toto môže byť. No, tam už sme pozreli. Pozerajte, jak robí náš gej. Kúkajte, jak pracuje. Ja to budem za neho pípať. Tu máte dajte si svoje ceny. Ale imagine, kebyže si proste sem niekto príde, zobere to a odíde a proste si sem nastaviť svoje ceny. To by bolo niečo. Dáme sales a to dáme na cereálie, pretože ich nikto nechce kúpiť. A dáme Ečko. Potom dáme ešte, toto je taká drahá vec. Ja môžem za deň dať iba jeden sale. No. Čo? Toto neviem, na čo je ľudia. Takže možno, že krabice tam môžem dať. Čo sem môžem dať? Vyhodím tú krabicu. Čím som to hodil? F-ko. Nemôžem to zobrať? Môžem to zobrať sem. Aha. Takže na to môžem dať produkty vlastne.
To je dobre. A tu máme cedulu, kaušum, to a to. Dobre, takže tuto máme stále DLCčko, áno. Stafno, to budeme dávať ľudí, čo kradnú. A mám otázku, či môžem niekomu s týmto mrdnúť po hlave. Nemôžem. Super. Ja som istým chcel... Ty si zaplatil? Ty si nezaplatil. Dobre. Zaplatil si? Áno. Dobre. Nemôžem nájsť kola battle. Však máme všetko ešte. Keď je to na tom sale, tak to kupujú všetci. Čo keď spravím to, že dám cenu rovnakú a no... Čo spravíte? Dobre. Dúfam, že nás niekto nechce dneska okradnúť, lebo v minulom dieli nás tuším niektorí okradli a bol som v minuse, že 500, alebo to bolo tuším off-screen, takže tento ujo vyzerá ako keby, že nám chce kradnúť. Not my problem, inak by som ho to zbil. Takže chcel by som ešte povedať, že chcel by som urobiť nejaký urbex, takže tak, teším sa na urbex, takže tak. A tu máme tie dve miestnosti, tu je nejaký slon, ale to neviem čo je. Tu si podľa mňa môžeme kúpiť akože ten buy shop space. Tu máme asi tie spaces. Top! Aha, ja som kúpil ten. No super. No toto môžem položiť, jaj, takto. Nemôžem toto nejako zbúrať? Nie, nemôžem. Aj tap. Dobre. Takže ja by som, kde to je? Delete mode. Only allowed when the shop. Dobre. Asi sem dáme dva checkouty, že v jednom budem ja, v druhom tam. No, tu by som pomaly zväčšoval a dával viac a viac tých vecí. A potom by som chcel ešte trošku viacej to zväčšiť. Nejaký človek si tu hladká mačku, čože dobre. A tuto potrebujem nejaké moon tokens. No, ale náš obchod podľa mňa najviac úspešný obchod. Takže tak. A ešte bude taký Halloween video. Takže tak. A to bude podľa mňa na tom dobre, že za chvíľu vyjde asi Halloween nejaké video. A keď nevyjde, alebo vyjde nejak neskoro, tak ospravedlňujem sa, nemal som čas na to, aby som to strihal. A som teraz trošku taký nachcípaný. Ale ona to robí rýchlo, ona to iba napípa, zobere peniaze a to je všetko. A ona iba kartu zobrala a hotovo. Pozerajte. Vidíte? Ty kokšo, to je dobré, ale je dobré, lebo zarábame oveľa rýchlejšie za deň. A ona má dobré skúsenosti ako ten kašier, ako čo tuto je. Prepačte, nie sú súžené ani cereals, ale to nevadí čo. Takže tak, a ešte budem robiť takú... Dávam taký jeden pík. Bude video z takej hry, že Alien Isolation. Potom, čo dokončíme sériu, jak ju vôbec dokončíme. Takže... Teším sa a dúfam, že všetko bude také skôršie a skôršie. Ale ona je vlastne gay, lebo gayovia sú na chalanov. A ona je gay, lebo je na chalanov. Ale ona to robí dobre, tú prácu. Ľudia, už sa nám zotmieva vonku, takže predpokladám, že za chvíľu bude noc. A v tomto dieli by som si možno dal 2 dní, ale tá ďalšia, lebo čo, ja už mám 1 point available. Čo by som dal? Dáme Infusions 1, alebo dáme Dairy Products 2, alebo dáme Soda Drinks 2, alebo... Dobre, dáme toto. Som si istý. Dáme to, lebo je to pre mečky a tak. Takže pôjdeme sem, Basic Products, dáme takto, potom pôjdeme sem, zoberieme tak a zoberieme Big Money, čo nemáme ešte. Ježi. Fúha, tak dáme buy, kúpiť a ideme si to zatiaľ tam dávať. Tu máme tuna Big Fish, sem, ja to tu musím poupratovať. Zoberieme tak, to sú také canned food, to sú zakonzervované foods a tak, takže tu je také aj cat food a také. A mali by sme ešte viacej zarábať. A potom pôjdeme pre toto a pre toto. Ale na to potrebujeme Soda Drinks 3. Takže ja by som išiel najprv, kde to je. Free Energy. Divné. No, takže zoberieme toto, Red Beans, takto a takto. A ja už pôjdem zatvoriť, ale ja som sa snažil včera zistiť, čo je toto. Včera bolo, neviem čo bol za deň, ale snažil som sa to zistiť, čo je to. A nemáme honey cereals a pasta trochu, takže kúpim ešte jednu pastu. Pasta penne.
tak a tak. Všetko nám chýba. Je to také najlacnejšie. Najlacnejšie je tu tá zapkola. Máme 300. No, takže kúpime takto. Ešte. Všetko si... Aha, ono to padá z neba. Dáme toto, takto doplníme rovno. Ešte toto doplníme. A potrebujeme sír, lebo nemáme sír. Dobre, zoberieme si takto. Nemáme sír, pastu. Nie, pasta na zuby, jasne, že nie, ale pasta ako nejaké cestoviny. Dobre, takže ja zatiaľ toto všetko poberem. Dobre, pobral som to sem všetko. A teraz môžeme ísť všetko naplniť. Takže doplníme toto. Pastu doplníme. Cestoviny. Nejaké to sú cestoviny také, keď papáte v tom polievke, tak to myslím. Ja by som zatvoril obchod. The end of working day for. Dobre. Máme income 798 eur, čože skoro 800, tak to už je 800, ale dobre, zarábame a lepšie ideme a lepšie, takže... A máme len 71, pretože sme zaplatili za toho geja a tak sme zaplatili. Takže ja by som rovno spravil, že otvoríme obchod a ideme doplňovať. Cukor hotovo, ja toto budem musieť upratať. Ale dáme si sem čo najskôr. Takto. Nie, choďte do... Dáme to za 2,50 bude podľa mňa dobrá cena. Len to tak, 50. Ber. Boha, lakol. Viete, čo ja spravím? Kde som to dal? Ja mám inventár, alebo jako... Nemám. Ja to nechám tu. Spravím to rýchlo. Za 3,50, pretože vždycky o 50 centov to je... Neber nič. Ja som... On tady to prešiel a mňa sa celé zrušil. Doplníme to všetko, ale nevidím tu update. Kde je update? Však tu bolo všade. Halloween a také. Neviem. Toto by som si sem dal. Dobre. My už máme trošku profit, už ideme v profite. Jedlo pre mačky, to ide do boxu, pat, to, že neodídeš bez zaplatu. I haven't found cat food! Ty tupý, slepý! Ono už je to nadstavené. Dobre. Ja sa nesťažujem. Tým lepšie pre mňa. Aj toto je cat food, pur. Fuj, až sem cítim smrad. Aha, ono sa to nastavuje za mňa. Dobre. To je dobré. Lebo nemusíme to nadstavovať. A tu je dog food pat. Tam je, dobré. Pat. Dog food. Fuj, až sem cítim tú onu. A toto sa nenadstavilo. Prečo ti dog food a tak sa nadstavujú? Toto by som dal. Pašický idiot! Ja som to nestihol nadstaviť. Si paštický. Tudu ti strčím do rici. Hajzel. Nevidíš, že je to tam nadstavujem, či čo? To je na 2,30. Žer. Ja som to urobil zle. Aha, zoberieme ešte toto. Prečo táto zapkola vyzerá strašne tak chutne, že máte chuť to zobrať z tej hry a že otvoriť a to vypiť celé. Tak to vyzerá. Jak to tam mám? Dobre. No, takže doplníme ešte zatiaľ toto, lebo určite si to kúpili. Čože je dobre, že si to kúpili. Zoberieme toto, aj toto doplníme. A chýba nám sír. A čo? Čo je salár? Ja platím za neho. Za geja. Dobre, kde je... Ideme objednať sír. Lebo umierajú pre sír. 500 za sír! Dobre, 500 za sír. Iba za sír. Vajca si chyťte všetci. 500 za sír dávať? Dobre. Tak ja som asi bohatý tým pádom. Kokos. 500. Boha. 500 dávať za posratý sír. Furt počujem iba pip. Ale lepšie je, než byť tam a robiť furt to isté pip. Ona sa má zle. Ale aspoň dostávať 90 eur na deň. Nechcem klamať, ale to je dobre. To by som chcel. Robiť každý deň pip, ale dostávať 90 eur každý deň. Tomu ver. Dáme tam sír, lebo bez síru ľudia nevedia prežiť, že? Čo si nemôžu kúpiť mlieko a urobiť si z toho sír, či čo, ako sa robí sír. Žer. Čo ešte doplníme? Určite pastu kúpili. Takže doplníme pasta penne. Kúpili určite aj dog food. No jasné. No franchise. Mliečko. Potom čo to bolo? Jogurty tieto. Tie určite. Tie jogurty už nemáme. Zapkolu. Ja to hovorím asi po 400 miliónov krát
ale ja to chcem vytrhnúť z tej hry a zjesť to. Mne to robí chute, ako hovado. Dobre, takže kde máme veci? Čo mám urobiť teraz? Máme len 376, to není dobré. Tu bola čo? Soda pack. Ja som sa zlákol môjho vlastného zajaca, pretože má takú ohradu a on tu beha. Cica! Čo je? Čo si mal za nákup? Ty si mal jednu vec, debil, že? Ja, že ma to posunie. Imagine byť tebou. Ja to budem pípať, ja budem robiť píp a ona bude oné peniaze tam naťukávať. Ale ono to je rýchlejšie, really. Je to rýchlejšie, ale mám prdeli. Nech to robí sama, mne sa nechce. Ja nesom až taký tupý, že by som robil píp celý čas. Tu je moja hračka. Ja, viete, čo ideme urobiť? Ideme si dať trošku času gameplayu. Ako budete vidieť, ak sa trápi upratovaním to. Ľudia, už tu je nejaký strom a už je pomaly tma. A máme Frenchy's Point, takže uvidíme sa, keď to bude mať upratované. Ľudia, potrebujeme nejakého idiota, ktorý nám to bude zahadzovať. Lebo ja toto nedám. Ľudia, zaplatíme jej, aby sa nepošťala. Dobre, zaplatené. Ľudia, narazil som na jeden problém. Ja som zahodil premium soda a tam bolo ešte. Skoro zahodil. Ľudia, už dokončujem a pomaly to už máme. A získali sme Frenchy's Point 1 a za chvíľu už budem dávať, že closed. A neviem, čo by som také chcel. Viete si, že soda drinks 2. No, to není zlý nápad. Máme tu employee. Toto je employee 1 a kde je employee 2? Employee 1 a kde je employee 2? Ľudia, kde je employee 2? 3. Ľudia, my tu nemáme employees 2. Ja by som teraz dal infusion swat, ale najprv nakúpime všetko. Takže nakúpime tak. 100 € za také posledné. Dog food, toto. No a skončili sme so dňom. Dobre. Takže end of working day, day 6. Not found, products 18. Nechápem. Rent cost 0. Všetko porádku. A prší ľudia. Ale na dneska to podľa mňa by stačilo. Ty môžeš ísť domov. Kam ideš? Ja, tu je Aha! Ona pôjde sem. Zavri sa. No, takže, čo som to chcel? Toto video by bolo na dneska všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a malo by byť také zaživnejšie, aspoň dúfam a tak. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a my sa vidíme pri ďalšom dieli. Čus.